videa. Dneska tu máme nové video z Brookhavenu, samozrejme, z Brookhavenu, hej. Normálne nový update. Prepáčte, že som minule nenatočil tú väzenskú a proste tlačia na tie Robuxy. Ale konečne tu máme nejaký update zadarmo. Samozrejme zase vylepšili toto tu Brookhaven a po 6 rokoch existovania Brookhavenu sa objavila nová pesnička na začiatku. Práve asi ju nepočujete, alebo počujete, ja neviem, či ju počujete. Ja ju iba trošku počujem, lebo mi to stichlo trošku. Ale je to ako nemám s tým problém, hej. Je to fakt super tá pesnička, čo na začiatku ide. Že samozrejme nové niečo Fridge, čo? Máme tu však house nejaký knižnicu, že nejaký proste cute dom z... necháme dom proste, no ďalej je nový luxusný dom s kinom, prosím, a karaoke. Ty vole. Dobre, samozrejme, máme tu propy, 7 nových a nové auto. Ale teraz ako myslí akože dom... Pane Bože. Teraz ako je to dom, alebo proste ako proste chápete tu. Ste nová knižnica. Že nová knižnica to nie je. Dobre, takže my si ten nový update ideme vyskúšať, samozrejme. Máme tu, áno, samozrejme jeden za free a jeden za premium. Samozrejme máme obidve Game Passy, takže najprv dávame dom za free, aby ste mali aj taký väčší náhľad. Takže máme tu zase bazén za premium taktiež, tak doplnky, no. Máme tu pekný fialový domček s 2 sedačkami. Samozrejme ukážeme vám aj skryté miesto, ešte ho sám neviem, pozerám to s vami tento dom prvýkrát. Momentálne je večer, ten dom nevyzerá vzlom, hej. Je super ten dom. Čo je všetko v ňom? Je tu proste, no tá tabuľka je originál. Samozrejme tu máme 2 stoličky, na ktoré si môžeš sadnúť. To asi nič nebude zatlačiť dlhko, že... No. Máme tu už taký ten luxusný nabytok, čo je aj v luxusných domoch. Proste pekné kvietky, hej, ako pekná textúra tých kvietkov a také, vidíte, je to proste také realistické, aj tam je také ono. Ale tento priestor sa mi ako vôbec nepáči. Je tu skryté miesto. Na 100%. Čo majú s tým? Dobre, máme tu dvojposchodovú posteľ, samozrejme. Dvojposchodovú posteľ sme tu nemali už veľa updateov, čo tu pridávali nové proste domy a také veci. Hej, nemali sme veľa toho. Tu je níž asi. Počkaj. Sprcha. Samozrejme na druhej strane je predsa toto. Tu. Dobre, ale kde je skryté miesto? Tu? Už vôbec neviem, kde je skryté miesto v tomto dome. Na balkóne som ešte nebol. Ľudia, so smutkom som zistil, že ten dom proste nemá, proste chápete, proste nemá skryté miesto. Juj, Vodex, prečo to robíš? Za to ťa trestám, takže ja ťa tak potrestám, že tento dom dám za 5 z 10. Jo, ako vyzerá pekne, ale tak... Keď si to porovnáte s týmto tu premium, tak už ako netreba ako nič hovoriť, prosím. Húha! Tak tu viete, kde nájdem skryté miesto. Tu je? To je jasné. To je asi nejaká spoločenská miestnosť. Jo, to je to karaoke. A to je... Domáce kino, počkaj. To je ako televízia. To je televízia. Že akože zapnete akože normálne filmy z kina, normálneho kina. Ako filmy z kina, ako naozaj z neho kina. No potom
Tu máme samozrejme toto. Božinku. Toto je také veľké, že ja tu nenájdem proste ten trezor. Čo to je? To je obrovské. Ako rád by som bol, keby tu bola nejaká skrytá miestnosť, hej, ako samozrejme nič proti skrytým miestnosťam, hej, ale tak proste je ťažké nájsť. To proste je veľký dom. Pre prvé poschodie asi isto nebudeme mať, ale mne sa zdá, že niečo bude tu. Niečo proste. Buď tu, ale ja neviem kde potom. Kto môže byť? Tu je čo? Hello? Čo tu je? Ako to otvoriť? To? Nie, to sú iba neovanové svetielka. To sa ani cestou... Šatňa! Ty vole! Nech sa tá šatňa isto odomkne. Ale tak to už stáva väčšnou záhadou. Samozrejme auto je za Game Pass, vyzerá takto. No dobre. Samozrejme propisu iba kvietky. Toto bol taký kratučký update. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A my sa vidíme kde? U ďalšieho videa. Predsa. Čaute.